Babka mi o vás hovorila všeličo, ale že ste až takýto hajzel. Ty si asi myslíš, že ma urazíš, alebo že ma vyprokuješ, že? Vieš o tom, že mi zrazili plat na polovicu? Že ma na pol roka prevelili do nejakej bezvýznamnej kancelárie? To by som prežil. Ale vieš, čo neprežijem? Že som na smiech všetkým kolegom. Agent mého obabrala stará babka z nejakej diery na konci sveta. Chápem, že sa na ňu hrať. Trikrát týždenne som u psychiatra. Nervové zlúčanie. K tomu ešte fóbia zo starých ľudí. Boris, ja s vami naozaj súcit. Nie. Ja tento poklad by som mal zahodiť za nejakých prašivých 10 000. Tak to teda nie. Čo je? Čo robíš? Toto je napadnutie verejného činiteľa. A čo robíte? Zatknete nás? To môžem, ale nemusím. Tak už mi konečne povedzte, čo chcete, lebo vám ublížim. Dobre. A budeme to lutovať obaja. Dobre. Je to jednoduché. Od dnes budete pracovať pre mňa.